Nová linka mala už na konci tohto roka produkovať plechy pre elektrické autá. Jej výstavbu ohlásili v januári minulého roka. Nová linka, ktorej výstavbu sme dnes ohlásili, bude investíciou za 130 miliónov amerických dolárov a bude produkovať vysokokvalitné oceľové plechy. Košický US Steel má za sebou turbulentný rok. Prepúšťali zamestnancov, odstavili vysokú pec a skrátili pracovný týždeň. No a navyše pozastavili aj investíciu 10 ročia. Môžem potvrdiť, že i hneď po oznámení tejto investície sme sa pustili do práce, do inžinierských činností a taktiež do výstavby priestoru, ktorý je potrebný pre linku. Situácia na trhu sa však dramaticky zmenila a investíciu dočasne pozastavili. Dnes z istotou vieme povedať, že tento termín určite bude posunutý. Oceliari majú problém najmä s konkurenciou z krajín mimo Európskej únie. Tam dokážu oceľ vyrobiť lacnejšie a nie sú obmedzení prísnymi ekologickými opatreniami. Vidíme, že tá súťaž napríklad Košického US Steel a zahraničných firiem z Číny a podobne nie je úplne spravodlivá, že tie podmienky nie sú rovnaké. Takže určite je na zváženie nejaká podpora. Nám situáciu sťažuje aj vysoká cena energií a taktiež poplatky za CO2. Stále ročne zaplatíme aj za nami vyrobenú energiu a dôležité je povedať, že aj nami spotrebovanú energiu okolo 25 miliónov eur. Dovozcovia mimo krajín Európskej únie nemusia plniť prísne európske emisné normy. Situáciu zároveň zhoršuje enormný nárast cien emisných povoleniek a elektriny. Štát sa to snaží kompenzovať. Energeticky náročné podniky dostali prvýkrát v histórii štátnu dotáciu na nákup elektriny. To sa týka vo významnej miere aj spoločnosti US Steel Košice, ktorá získala najvyšší príspevok viac ako 12 miliónov eur. V tomto opatrení sa bude pokračovať aj tento rok. Environmentálna politika dočasne poškodzuje domáci priemysel, ktorý nedokáže reagovať na rastúce náklady. V budúcnosti sa však môže situácia otočiť. Musíme dúfať, že tie zmeny prinesú do budúcna aj nejaký pozitívny efekt, napríklad, že budú vznikať nové pracovné miesta, nový druh pracovných miest, a že firmy budú nútené prichádzať s inováciami a možno, že toto nakopne ekonomiku neskôr. Dušan Tokarčík, televízia Markíza.